to herec, ktorý je členom nejakého divadla? Je. Je aj členom napríklad takého ako ja? Je členom Národného divadla. Yes. Takého Zdení, ako ja a teraz poď na to. A teraz, že? Či my spolu niečo hráme? Hráte. Áno. A je môj kolega, to kolega, si musím overovať teraz, s ktorým ja povedzme som aj niekedy hrala nejakú partnerskú dvojicu? Nie, nie. Mám pravdu, keď poviem, že ani ja som s ním nehral partnerskú dvojicu. Bob a Bobek. Môžeme ho vydávať aj v televíznej produkcii? Môžeme, môžeme. Aj v nejakej aktuálnej aj televíznej aktuálnej produkcii? Televízie JOJ? Áno, áno. Mohli by to byť Slovania? A sú to Slovania? Ha, ja mám tip. Kto? No, však sa tráp chvíľu. Nevieš, aké to je byť ja v našej koži. Zadosťou ti to vrátim. Pri športových aktivitách. Pri športových. Hej, to ty už. Teraz rozmýšľam, s kým som sa nestretol. So Slovanou, hej? So Slovanou. Poznám všetkých Slovanov sveta. Framizdar, kulinár. Pomôž mi, prosím. Ja si myslím, že by to mohol byť Ríško Alt. Ja som si tiež myslela, že by to mohol byť. Pýtaj sa ho takto. Pýtaj sa, či je natáčať teraz niečo nové pre televíziu. Či vydal nové CDčko. Alebo či vydal CDčko. Má okrem hereckých aj iné umelecké schopnosti? Má, áno. Hudobného charakteru? Hudobného charakteru. A či vydal CDčko? Veľmi krásne. Nádherné. Zdenka ho už dostala, ja nie, takže ano. Ja... Tak sa pýtam, či vydal nádherné, krásne CDčko? Vydal nádherné, krásne CDčko. Má také dlhšie, vlnité vlasy? A jeho meno je... Ríško Altner! Dievčatá to povedali. Dievčatá si ťa vypýtali. Ahoj, Ríško. Na chodbe sme sa stretli ináč. To je pravda inak, ale... Nikdy si nehral s ním? Nie, nie, nie. Na chodbe sme sa raz minuli, len som nevedel, či to bude... Na chodbe sme si tak mávli. Ak teda môžeme zabrnúť aj do hudby? Áno. Tak áno. To CDčko je veľmi čerstvé, to bolo januárove? Či 29. januára. Januárove? Áno. Veľmi sa im páči. To mne sa veľmi páči, už som ho počula trikrát. Ďakujem. Ja som aj hovorila Ríškovi na skúške. A mne ho Ríško nedal, takže ja len opakujem to, čo mi povedala Zdenka, že je veľmi krásne, takže keď ho dostaneme, keďže môj pán manžel má celé detstvo spojené to s Ríškom a s jeho bratom. To by bolo až zle, keby ťa neuhadli. Som rád, že ste uvadli. Ale nielen Slovania, ale tak... aj tým pádom aj nemocničné prostredie. Pýtali sme sa na to, že ano, čo aktuálne už aktuálne je. Beží. Ano, ano. Tam takisto si chirurg. Áno, áno. Ďalšia sféra tvojho pôsobenia. Múzika, herectvo, chirurg. Dokonca Filip Tuma bude na teba trošku žiadliť, lebo tam budeš údajne manžel Nelly Pociskovej. Presne tak, presne tak. O čom to bude tá tvoja chirurgia? Povedal by som veľmi taká rozporuplná, lebo lekár je to výborný, ale je to v podstate veľmi nevyrovnaný človek. Ako sa ti to hrá? Nevyrovnaného človeka? Dobre, dobre, ja mám rád takéto pokrivené charaktery. Ríško s nami hrá tú malinkatú postavičku v bále a hrá toho bufetára. Ríško hrá tak geniálne, že moji známi priatelia sa spýtali, jak sú tie chránené dielne, že či odtiaľ to náhodou nie je chlapec, lebo on je, tak, nie, on je fakt ako tak stotožnený s tou rolou, že taký je. O tom to celé je, ale aby to bolo. A potom sa ale z toho ťažko ide von, či ani nie? Nenosím si to našťastie domov. Takže... Keď tak si pochodíš 4-5 hodín okolo domu a presne to zmizne. Ja ti, Vládko, požičujem Stanislavského park, nie že pochopíš. Hey. To nie je ty, že moderuješ aj doma, vieš. Ja práve, že doma vôbec. Ja som môžem, že iba divák. Ja nič, ja len tichučko pozerám. Ani nehádaš vek svoj ženy, ani nič? Je. To si netrúfne. To si netrúfne. A ty máš koľko rokov? Chválne. Sú veci, kedy sa oplatí viac byť ticho. Ale nové bývanie je občas hľadať. Ešte chvíľu pokračuje, budem hľadať sebe, lebo ma vyhodí. Dustin Hoffman, keď hral v Rainmanovi, tak on tú rolu tiež tam hral takého autistu. Hovoril, že skoro rok sa musel stýkať s tými ľuďmi, aby sa pripravil na túto pozíciu. Tiež to tak mávaš? No nemal som určite takú poctivú prípravu ako Hoffman, ale mám jeden taký konkrétny prípad, kedy som sa stretol s človekom, ktorý mal toto, čo mal ten Vilko, ktorého hráme v divadle, takže odtiaľ som sa inšpiroval. Keď som sa pýtal ešte teda na tú nemocnicu, tam Nela Pocisková je tiež lekárka? Áno, alebo inú pozíciu áno, áno, je lekárka. Ona hrá internistku, ja hrám chirurga. A funguje to na pracovisku? Funguje, jasné, je to super. Podľa mňa teda chirurgovať budeš pomerne dlho. No keď by to tak bolo. A ako sa bude volať ten tvoj chirurg? Roman Varga. Roman, aby si neskončil ako pán Chudík, že
bol veľmi dlho doktor Sova. Ale on bol pozitívny. A do divadla sa chodili ľudia preliečovať. Myslím si, že nie. Táto postava, ktorú hrám, nie je sympatická. Myslím si, že ani nebude divákovi. A nemajú s tým herci trošku problém, že všetci by chceli hrať také tie naozaj, že veľmi pekné sympatické. Naozaj nie. Naozaj, práve naopak. Len zlí herci chcú hrať väčšine dobré postavy. Dobrí herci chcú hrať rozporuplné. Toto je potom dobrý herec. No, ja veľmi. Jasné, veď Národné divadlo nehrá hoci kto. V joikárskych seriáloch deto. Richard Autner je náš, alebo už bol náš tajný host. Ďakujem pekne. Vidíte ho v Slovanoch, pozrite si ho v nemocnici. Ďakujem. Alebo ďalšieho hostia, výbornú zostavu v nasledujúcom Inkognite. Prajme vám krásny večer. Dovidenia. Dovidenia. Ja som to nechám na tričko urobiť. Ale tak, že to hneď spozná, že si to ty, to je pekné. To je to krásne. Ale na tričko je to dobré. Ale aj s týmto si to... Je to for, samozrejme. Mňa robil kamoš, než takéto tenisky mi urobil, ale zo spodu mi vyrýpal s rýpadlom moju tvár a na druhú tenisku vyrýpal Haberu. Tak keď chodím a nechávam stopu Haberu a seba. No nie, jak šampanské. Kľudne na tie papučky potom, keď... Ďakujem vám, majte sa. Ďakujem, majte sa. Ale Vládkovi by sme mali na také karované, vieš, také detkovské. Alebo z ovčieho rúna. Také tie húňate. Hej, tie sa dobre perú. To je strašné. Řekla ste perú? Jo. Ste perou.